Dnes si zareagujeme na vaše komentáre pod videom, kde som sa odhalil. Pozrieme sa na štatistiky toho videa, poviem vám niečo, čo som vo videu nepovedal a mnoho ďalšieho. Môžeme ísť rovná. Už sa tu nachádzame v YouTube štúdio, ako môžete vidieť, aj som streamoval odvtedy, ako som sa odhalil. Tento stream mal celkom úspech, dal mi jeden odber záznam a samotný stream nejakých 10 odberov, čo je fakt super. O skoro 500 views to bude mať, 50 hodín watch time a tak ďalej. Aktivita bola tiež super. Toto sa ešte aktualizuje, maximálne vás tam bolo trošku viac a priemerne si myslím, že tak 24. To nejaký čas trvá, kým sa to aktualizuje. To je záznam streamu, aj ten si vedie celkom dobre. Výnosy to ešte neuvidíme, takže tie vám bohužiaľ neukážem. Ale budem robiť možno video pre členov, kde vám ukážem, koľko zarábam a celkovo celé štatistiky môjho kanálu. Neskôr vo videu si ukážeme aj ako som robil túto miniatúru. Ako môžete vidieť, tu už máme odhalenie video. Má teraz 128 lajkov, 4 dislajky, čo je na 128 lajkov v pohode. Komentárov 150 skoro. My si to rozklikneme. Zliadnutí cez 1400. Myslím si, že dnes by to mohlo dať aj 2000. Dnes je nedeľa, deň čo to natáčam. O chvíľu vám aj ukážem, koľko mi toto video zatiaľ zarobilo, keďže to veľa z vás zaujíma. Ale ešte predtým si pozrieme iné štatistiky, takže na premiére bolo 63 ľudí maximum. A priemerne 52, čo je fakt extrémne veľa, čakal som maximálne tak 35 možno a priemerne tak 20-25, takže akože to som veľmi rád. Ďakujem každému, kto prišiel na premiéru a keď tak si aj pozrel video. Zobrazilo sa skoro 14 000 ľuďom, CTR je 7,3%, teda aké percento ľudí, komu sa zobrazilo to video, na to aj kliklo. Vychválenie 14 000 bodov, 9 vychválení, toto nie je zase ešte aktualizované, na mobile to má už nejak cez 20 000 bodov. Priemerný watch time nie je najlepší, keďže to má 16 minút a nie každý si to pozrie a toto video nebolo nejaké extrémne prestriehané ani nič, bolo to skôr úprimné. 52 hodín watch time, ako môžete vidieť, tu ten watch time spadol a hrozne veľa ľudí si to hneď pretočilo tu na toto odhalenie. Na tomto videu teda watch time nie je najlepší, keďže si to veľa ľudí pretočilo len na odhalenie a len takí najväčší fanúšici, povedzme, že si to pozreli fakt, že celé. 18 odberov, čo je tiež veľmi dobré. Cez počítač si to video pozrelo viac ľudí ako cez mobil, čo som si úprimne nemyslel. Myslel som si, že cez mobil si to kúklo viac ľudí a cez tablet som si myslel, že si to kúklo viac ľudí ako cez telku. Hlavne teda muži to pozerali, tu vek, ale to majú deti dospelácké účty, proste to chápeme. Top miesta Slovensko a Česko, no to je jasné, 97% je cca Slovensko a Česko a 3% je čo? Neviem čo to je, možno nejaké Polsko. Videli to hlavne moje odberatelia, teda 2/3 odberatelia a 1/3 ľudí, čo nemajú odber. Daj like na toto video a ideme si pozrieť, koľko mi toto video zarobilo. Môžete si ešte predtým tipnúť do komentárov, koľko mi zarobilo a ešte to nie je úplne aktuálne, sú to zatiaľ iba odhadované a zarobilo mi to teda 3 € a 43 centov, čo je teda dobré, takže díky každému, kto si kúkol video. Ale ako hovorím, ešte to nie je aktualizované a pravdepodobne to bude ešte o trochu viac. Ako môžete vidieť, je tu A/B-test, teda testujú sa dve miniatúry, táto a táto a uvidíme, ktorá bude teda klikateľnejšia a celkovo lepšia a ktorá mala lepší watch time. Toto bude tak zo štatistik všetko a ideme si kúknúť komentáre tohto videa. Názor na odhalenie budete vo videu, som teda napísal. Myslel som, že budeš inakší. Šok, ješ peknej. Díky, udelal si to lépe, než som čakal. Díky moc. Máš dobrú gebulu. Jo, ja viem, díky. Čakal som blondiaka, ale inak Big W. Díky moc. Nice, super youtuber a tak ďalej a tak ďalej. Krása veci. Pravil si dobré rozhodnutie sa odhaliť, len vyzeráš ako SpongeBob. SpongeBob. Kto si myslí, že bude čierny like? Má to 57 lajkov. Ja som mu nedal like, ale dám mu, lebo aj ja si myslím. Vo videu som povedal, že ak chcete nový setup tour, tak máte do komentárov napísať setup tour, takže pár ľudí to napísalo, napríklad tu emekdaky.cz, setup tour, daj nový setup tour, setup tour, setup tour, setup tour. Takže pravdepodobne bude niekedy na začiatku nového roka, alebo na konci tohto roka nový setup tour, keďže sa teda pár vecí zmenilo, ako som hovoril v tom videu. Krása veci, díky moc Lavín, aj ty. Bude HVK s webkou? Asi bude, mohlo by byť HVK s webkou, celkovo si myslím, že by to bolo lepšie ako bez tej webky. Už som to úplne natáčať nechcel a nebudem to ani nejak často natáčať, ale možno po dlhšej dobe spravím znovu nejaký diel. Keď tak sledujte moju komunitu,
tam budú asi keď tak výzvy na to, aby ste mi poslali váš YouTube kanál. Toto je celkom zaujímavý komentár, veľmi sa mi páči tvoje pozadie, pôsobí tak pokojne a profesionálne. Čo sa týka odhalenia, ja osobne by som to urobil neskôr, alebo na dosiahnutí nejakého milníku. Záleží ale na tom, čo tebe vyhovuje. Veľa šťastia do budúcnosti, díky moc. Ešte jeden taký komentár tu bol, ktorý by som vám chcel prečítať. Tí, čo hovoria, že je odhalenie špatný nápad, nemajú o tvojom YouTube kanále tak dobré informácie ako ty. Si tým žiť, že si taký myslím, že to nie je dobrý nápad, ale tvoj pragmatický kalkul má väčší váhu než predpoklady ľudí, kteří o tvojom kanále tolik neví. Díky moc, Remo. To máš celkom pravdu, akože. Tu je teda miniatúra, ktorú som robil na teda video odhalenie, tak to je. To miniatúra nebola až tak náročná, ale tiež má celkom dobrú klikateľnosť a myslím si, že vyzerá aj v pohode. Potom tá druhá miniatúra na odhalenie video, tu robil Mates, je aj v popisku toho videa. A na prvý stream s webkou je miniatúra táto, tu som robil ja. S ňou som celkom spokojný, keďže je to, dá sa povedať, taká moja prvá IRL miniatúra. Robil som ju vlastne tak, že som sa s mobilom odfotil, lebo táto webka, čo používam, ešte nie je najostrejšia a nie najlepšia, takže celkovo by to nebolo také ostré. Dal som tu teda šípku, live logo, nápis webka, trošku som zvýraznil tú stoličku, rozmazal si tvár, upravil trochu farby a tak ďalej a tak ďalej. A prvýkrát v živote som spravil vec menom, neviem jak sa to volá, proste takúto mikinu ani nemám, proste som to tam umelo dal. Na to mám iný projekt, to som hrozne dlho robil reálne. Som si našiel na internete tú mikinu a proste som to nejak spravil, robil som len toto asi 20 minút, ale robil som to prvýkrát a myslím si, že ani to nejde moc rozpoznať, akože podľa mňa je to v pohode. Akože keby si sa na to zameral, možno vieš, kebyže si nejaký profik alebo tak, ale takto keď to niekto na YouTube vidí takéto malé, tak to si ani nevšim. To už bude z tohto videa všetko, ak sa vám páčilo, budem rád za like, odber, napíšte do komentárov, ak ste nevideli samotné odhalenie video, budem rád keď si ho pozriete a zatiaľ čau.